Spoločnosť Testec vznikla už pred viac ako 20 rokmi a mnohí z nás, zakladateľov, mali skúsenosť ešte z predchádzajúcich technických služieb. Úplne prvou technickou službou na Slovensku bol Ústav cestovného hospodárstva a dopravy. Ja osobne som v ňom začínal v roku 1994. Postupne som prešiel takmer všetkými pozíciami od praktikanta až po vrcholový manažment. Spoločnosť Testec vznikla s tým zámerom, aby sa technické kontroly na Slovensku vykonávali tak, ako sa vykonávať majú. Postupom času sme prešli od zabezpečovania služieb pre orgány dohliadajúce nad kvalitou výkonu technických kontrol až priamo k dozoru nad technickými kontrolami. A to súvisí s našim hlavným zámerom, aby vozidlá na cestách boli bezpečné, aby zlým technickým stavom neohrozovali nás, vás, našich blízkych, prosto kohokoľvek, kto používa verejné komunikácie. Spoločnosť Testec sa snažila dostať úroveň technických kontrol na Slovensku na porovnateľnú s tou, ktorú vidíme v štátoch západnej Európy, v starších členských štátoch Európskej únie. Máme mnohé medzinárodné spolupráce práve s podobnými organizáciami z týchto štátov. Snažíme sa zavádzať nové veci, nové technológie do technických kontrol, snažíme sa vzdelávať technikou technickej kontroly tak, aby vedeli kontrolovať aj tie najmodernejšie systémy vozidiel.